Po víkende sa opäť vidíme pri obrazovkách. Vitajte pri správach. Podpredsednička vlády Srbska Zorana Mihajlovičová dnes viedla zasadnutie spoločnej skupiny na zveľadenie pozície Srbska na listine Svetovej banky o podmienkach hospodárenia Doing Business. Na tomto zasadnutí bola aj predsednička vlády Anna Brnabičová. Prítomní analyzovali realizáciu opatrení z akčného plánu na zveľadenie pozícia Srbska na Doing Business listine a konštatovali, že ministerstva spravodlivosti, hospodárenia, baníctva a energetiky, tiež Republikový geodetický ústav a Kancelárie pre informačné technológie a elektronickú správu realizovali alebo začali s realizáciou dohodnutých opatrení. Najväčší problém je so sekretariátom pre urbanizmus a stavebné úkony mesta Belehrad, ktorý by mal byť oveľa účinnejší, lebo sa rýchlosť vydávania stavebných povolení v hlavnom meste osobitne odzrkadľuje na rating Srbska na Doing Business listine, povedala Mihajlovičová. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na schôdzi pravidelného ročného zasadania cirkevného snemu Srbskej pravoslávnej cirkvi na pozvanie srbského patriarchu Irineja v srbskom patriarcháte. V popoludnejšej časti schôdze sa prezident Vučić prihovoril členom snemu, s ktorým hovoril o aktuálnej situácii v súvislosti s Kosovom a Metochiou, ale aj o ostatných témach, ktoré sú významné pre Srbsko a srbský národ. Na cirkevnom sneme sa zúčastnil aj predsedajúci predsedníctva Bosny a Hercegoviny Milorad Dodik. Pri príležitosti týždňa Červeného kríža Vojvodiny, ktorý prebieha od 8. do 15. mája, predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič dnes predpoludním zorganizoval prijatie pre predstaviteľov a dobrovoľníkov Červeného kríža Vojvodiny. Prizvukoval, že Červený kríž ako organizácia a ľudia, ktorí ju tvoria, si zasluhujú nielen rešpekt, ale aj obdiv. Pokrajinský premiér dodal, že v predchádzajúcich 3 rokoch vláda zvýšila prostriedky na pravidelnú prácu Červeného kríža z 10 na 15 miliónov a v tomto roku na tieto účely je určených až 18 miliónov dinárov. Dodal, že pokrajinská vláda vybavila aj ustanovizne Červeného kríža a letoviská vo Vršackom Bregu a Báčkom Monoštore, ktoré využívajú deti zo sociálne ohrozených rodín. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo vyhlásil súbeh na udelenie podnetných prostriedkov na zlepšenie dobytkárskej výroby ekonomickej aktivity s cieľom zvýšenia konkurencie schopnosti, na základe ktorého záujemcom bude udelených 20 miliónov dinárov. Cieľom súbehu je zvýšenie kvality mlieka a mesa, zvýšenie dobytčieho fondu, rozšírenie ponuky, značkovanie výrobkov a zvýšenie životného štandardu na dedinách. Maximálna suma podpory nesmie byť väčšia ako 2 200 000 dinárov a na súbeh sa môžu prihlásiť podnikatelia a hospodárske spoločnosti, ktoré sú nositeľmi registrovaného komerčného hospodárskeho gazdovstva. Konkurs je otvorený do 30. mája a nenávratné prostriedky prostredníctvom spolufinancovania budú udelené len za investície realizované v tomto roku. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny aj v tomto roku poskytla finančnú podporu pre činnosť a aktivity mimovládnych organizácií a mládežníckych združení Slovenského národného spoločenstva a na vytvorenie optimálnych podmienok pre ochotnícku činnosť slovenských inštitúcií, spolkov a združení v Srbsku v našich lokálnych prostrediach. V miestnostiach národnostnej rady bolo podpísaných 37 zmluv o pracovno-technickej spolupráci v súlade so schváleným plánom a programom Výboru pre úradné používanie jazyka a písma. Národnostná rada, čiže Výbor pre úradné používanie jazyka a písma, vyčlenil ponad 2 milióny dinárov, ktoré na základe prihlášok, ktoré stihli, rozdelil na tieto združenia. Už ste spomínali, je ich presne 37. Oveľa viac združení sa uchádzalo o tieto prostriedky a chcem povedať, že ma veľmi teší, že to znamená, že sa ľudia a Slovač zaujímajú vlastne o aktivity Národnostnej rady, že pozerajú na tom sajte, čo sa to deje, a na ten spôsob si prečítali aj, že bola výzva rozpísaná. Ja verím, že oni tie prostriedky účelové strovia. Možno pre niektorých nie sú veľké prostriedky, ale myslím si, že ten gesto, že pomáhame a že myslíme na všetky slovenské združenia, veľmi veľa znamená.
Celovečerným koncertom pod názvom Ornamenty z našich osád folklórny súbor Klasisku sú hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy oslávil včera 27 rokov pôsobenia pod týmto menom. V programe sa predstavili s choreografiami, ktoré teraz už tancujú aj noví členovia, ktorí sa k dospelým tanečníkom pripojili vlani, tiež s novou choreografiou na pazovskom tanci, s ktorou sa zúčastnia na festivale Tancuj, tancuj. Tiež vystúpili solo speváci a harmonikári. Ako hostia sa predviedli členovia z KOSu Detvan z Vojlovice, takže sa v programe ukázala aj pestrosť krojov a ornamenty ľudovej výšivky boli premietané na videoprezentácii. V závere všetci účastníci zaspievali pieseň Po nábreží koník beží. Dnes začína podujatie pod názvom Múzea na desiatku, národná muzeálna iniciatíva, ktorá v našich mestách prebieha po piatýkrát. Potrvá do 19. mája a v rámci tohto podujatia si organizátori a verejnosť pripomenú aj Medzinárodný deň múzeí, 15. Európsku noc múzeí, ako aj Národný týždeň múzeí. V tomto roku sa do podujatia zapojí 79 múzeí a podobných inštitúcií v 48 mestách. Všetky programy sú pre návštevníkov zdarma. Do podujatia Múzea na desiatku sa zapoja aj Múzeum vojvodinských Slovákov, Slovenské vojvodinské divadlo, knižnica Štefana Homolu, tiež podobné inštitúcie v Kovačici a v Starej Pazove. Dejana Domoniová a Jana Jašová, žiačky 8. ročníka na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, získali pekné tretie miesta na celoštátnej súťaži zo srbského ako nematerinského jazyka. Súťaž sa konala včera v Novom Sade. Obidve žiačky sa pripravovali pod vedením svojho učiteľa, profesora srbčiny Sávu Ďurdeviča. 62. pokrajinská prehliadka detskej divadelnej tvorby Májové stretnutia sa bude konať od 14. do 16. mája v kultúrnom centre Lukian Mušický v Temeríne a organizátormi sú Zväz umeleckej tvorby ochotníkov Vojvodiny a obec Temerín. V rámci trojdenného programu sa predvedie 13 predstavení z Báčskej Topoly, Starej Pazovy, Sriemskej Mitrovice, Nového Itebeja, Indie, Pančeva, Kleku, Pečiniec, Bače, Kovinu, Báčskej Topoly, Crvenky a Kuli, ktoré sa spomedzi 38 predstavení prebojovali na vyššiu úroveň prehliadky vďaka selektorovi Miľanovi Vojnovičovi. Zo Starej Pazovy sa predstavia malí herci s tieňovým divadlom Soľ nad zlato v réžii Miroslava Benku. Slávnostné otvorenie festivalu je naplánované na útorok 14. mája a vyhlasovanie výsledkov je ohlásené na štvrtok 16. mája o 17. hodiny, v rámci čoho budú premietnuté krátke filmy o práci dramatickej skupiny CECOM zo Zreňaninu a práci detskej drámy Mestského divadla z Rumy. Hudobný zážitok, hosťovanie Belehradskej filharmónie v divadelnej sále v Starej Pazove si budú môcť diváci vychutnať zajtra od 20. hodiny. Profesionálni hudobníci a všetky nástroje symfonického orchestra pod dirigentskou paličkou Alexandra Kojiťa zahrajú diela klasického umenia. Program otvoria skladbou Malá nočná hudba od Mozarta a zlatú bodku programu prinesie Elgarové Enigma variácie. Na javisku vystúpi okolo 70 členov Belehradskej filharmónie a špeciálnym bombóni bude solistka, huslistka Ksenia Miloševičová. Záujem publika je veľký, o čom svedčí fakt, že bezplatné vstupenky sa rozobrali za 2 dni. Zo strediska kultúry vyhlásili, že budú zabezpečené aj dodatočné stoličky. Iniciátorom tohto koncertu je Vojčan, magister kontrabasu Ľubinko Lazič. Organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova, mediálny partner RTV Stará Pazova. Meteorológovia hovoria, že útorok bude sichravý, upršaný, počas celého dňa predpovedajú dážď, ktorý by mal ustať pod večer okolo 17. hodiny. Mierny vietor bude fúkať zo severozápadu. Takéto správy o počasí uzatvorili dnešný spravodajský blok. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.